Takže ahoj, ja som Vilko, vítam ťa na svojom kanáli, ak tu ešte nemáš odber, tak ho tu určite hoď pre viac futbalových videí. No a dneska sa pozrieme na Erika ten Haga a Manchester United. Takže napíšte mi do komentára, ako hodnotíte príchod ten Haga a čo by podľa vás mal urobiť ako prvé, keď príde do šatne Manchester United, čo by nový manažér Manchester United. Takže píšte, lajkujte, komentujte. Poďme sa už ale pozrieť na 5 vecí, ktoré musí Erik ten Hag urobiť podľa mňa. Začneme prvou vecou a to je dôverovať Rangnickovi. Rangnick sa po sezóne presúva na pozíciu konzultanta. Čo táto pozícia znamená, prakticky ešte nikto nevie. Aká bude jeho právomoc? Ako bude spolupracovať s ten Hagom? Bude mať vôbec on nejaké slovo v Manchester United? Alebo to bude fungovať na báze, no tak Rangnick niečo povedal, ale nemusíme to brať v úvahu. To je dosť zásadné podľa mňa a odpovede sa dozvieme možno až niekedy v ďalšej sezóne, ak to vie, či vôbec niekedy sa dozvieme o tom, čo vlastne Ralf Rangnick robí, ale ide mi o to, že ten Hag by mal dôverovať Rangnickovi a ja verím, že toto spojenie bude nejakým spôsobom fungovať. Pretože Rangnick už ten tým videl teraz pol roka. Nemusíme si klamať, Rangnick je veľká osobnosť v svete futbalu. Je to výborný športový riaditeľ. Má oko na talenty, má oko na, poviem to, schopnosti hráčov, vie, ktorý hráč na čo má, na čo nemá. Prezentuje sa istým štýlom futbalu, ktorý je určite podobný tomu futbalu, ktorý prezentuje ten Hag. Samozrejme, žiadny manažer nemá 100% to isté, ale môžeme tam hľadať napríklad u Rangnicka nejaké tempo, nasadenie, chce hrať pressing, ofenzívny futbal a to isté vidíme aj u Erika ten Haga. Čiže Rangnick už tých hráčov má napozeraných, vie o nich informácie, vie, aké sú to osobnosti, vedia, či robia alebo nerobia problémy a či majú kvalitu na to, respektíve schopnosti na to, aby dokázali naplniť také tie, poviem to, štandardy Erika ten Haga. Áno? Čiže dôvera v Ralfa Rangnicka je za mňa kľúčová. No a tam je tá otázka hlavne, že nájdu si spolu k sebe cestu. Pretože predsa len oni môžu byť odborníci, môžu byť, môžu mať herný štýl veľmi podobný, ale otázka, sadnú si ako ľudia, dokážu spolu spolupracovať, pretože oni spolu nikdy nepracovali. Áno, to sú dve rozdielne osoby. A tam je tá otázka, či to celé klapne, ale ja verím tomu, že by to mohlo výsť, že by to mohlo klapnúť a hlavne vtedy, ak Rangnick bude mať slovo a bude si s ten Hagom rozumieť, tak mohla by tam vzniknúť nejaká dobrá chémia, dobré futbalové prostredie, prostredie s nejakou filozofiou, herným štýlom, áno, a celé by sa to konečne mohlo posunúť nejakým smerom dopredu. Ďalšia vec, vyhodiť odpad. Dosť zásadná vec. Bavíme sa čisto iba o herných kvalitách. Ak sa pozrieme, ja som si tu vypísal nejaké mená. Hráči, ktorí na to nemajú, alebo zbytočne sedia a dajú sa speňažiť. Áno, počúvaj ten zoznam. A to ešte nie sú možno všetci hráči, áno. Henderson, Dean Henderson, brankár. Máme výborného Decheu. Ako dvojka, Heaton úplne stačí. Takže Henderson speňažiť. Von. Áno. Už sa aj rozprávalo, že robí nejaké problémy, že už chce odísť v januári. Nečudujem sa mu. Na čo ho tam držali? Hlavne teda v tom januári. Ale chápem, chceli asi nejakú kvalitnú dvojku. Harry Maguire, kapitán, nemá na to. Bude ho ťažké speňažiť. Podľa mňa ho ani nikto nekúpi, ale jednoducho Harry Maguire na to nemá. Tiež to treba riešiť. Erik Bailly, zranený, tiež na to nemá, vypisuje cez sociálne siete, že by aj on chcel hrať, absolútne neprípustné, jednoducho bol tu koľko, 5 rokov, nepresadil sa, čau, dovidenia. Fan Bisaka Dalot, jeden určite out, pretože priemerní futbalisti a jednoducho musí sa to posunúť na nejaký iný level, čiže jeden z tejto dvojice za mňa tiež, jednoducho odísť, show TS, to isté. Ja by som pustil Showa. Ďalšia vec je ale tá. Show je Brit. To je to zásadné, áno. Ale jeden z nich tiež môže ísť kľudne out. Kľudne out. Samozrejme, ak príde adekvátna náhrada. Ale ja vychádzam zo slov Ralfa Rangnicka, ktorý povedal, že kľudne príde až 10 hráčov. Šialené, ale je to tak. Ďalej. Matič odchádza. Potvrdený odchod.
Paul Pogba. Fabrizio Romano tiež povedal, že Paul Pogba odchádza. Dovidenia, Paul. Jesse Lingard. Taktiež. To je prakticky jasné, že odchádza. Zdarma, ale odchádza. Juan Mata. Ďalšie meno, ktoré je prakticky jednoznačné, že odchádza. Cavani. Dovidenia. Tiež. Zdarma. Končí mu kontrakt. Dovidenia. Greenwood. Nemôžeme sa neho spoľahnuť. On pôjde do basy. Áno. Tiež. Nic z neho. Marcus Rashford. Údajne chce odísť. Správy z nejakého februára, marca, kedy nebol spokojný s tým, ako často hráva. Pritom, podľa mňa hrával dosť na to, ako mal formu. S takouto formou by nehral ani v Norviči. Áno, ale jednoducho, s takouto formou na to nemá. Ďalšia vec, končí mu kontrakt. Treba ho speňažiť. A on chce reálne odísť. On chce reálne odísť. Či ho pustia, neviem. Pretože vymeniť toľkých hráčov bude dosť veľký prúser. Ďalšie meno, Martial. Za mňa nepoužiteľný hráč do tímu, ktorý chce hrať nejaké tempo, pressing alebo niečo také. Koľko som vymenoval tých hráčov? 13 hráčov z toho Van Bissaka dalo cez lomku, čiže 15 hráčov, z ktorých podľa mňa 13 odíde. Alebo minimálne 12, 11 a to je... Ale títo hráči na to buď nemajú, nechcú na to mať, alebo jednoducho im končí kontrakt a ani tam nejaká túžba, u nikoho ani túžba, pretože kontrakt podľa mňa by tam ani nebola. To sú hrozné čistky a podľa mňa aj veľa hráčov z týchto mien robí problémy šatne, pretože buď nehrávajú, alebo jednoducho sú to namachrované hviezdy, ktoré si o sebe myslia niečo, čo absolútne nie je pravda. A ako vravím, aj keď títo hráči odídu, nebude Liga majstrov, bude iba Európska liga, stále ten kader sa musí doplniť. Aj keď bude môcť byť zrejme uší, pretože toto bol šialená šírka kádru od Oleho, ale stále tam bude musieť prísť strašne veľa hráčov a opäť naviažem na to, čo som už vravel, spolupráca s Ralfom Rangnickom, vybrať tých hráčov, ktorí typologicky budú sedieť. Žiadne nákupy cez TikTok, žiadne nákupy cez Instagram, cez marketingové oddelenie, ale práve spolupráca Ten Hag Rangnick by mohla zafungovať. Tretia vec, urobiť poriadok v kabíne, nadviažem na posledné citáty, áno, Paula Scholesa. Mal som rýchly rozhovor s Jessem Lingardom. Som si istý, že mu nebude vadiť, keď poviem, šatňa je proste katastrofa. To povedal Paul Scholes a má to vraj od Jesseho Lingarda. To znamená, jednoducho kabína neťahá za jeden povraz a to nie je dobré. Ale počuli sme už o tom aj skôr, že jednoducho bola tam skupinka okolo Harryho Maguirea, potom tam bola skupinka okolo Cristiana Ronalda. Áno, Maguireovcom sa nemalo páčiť to, že Ronaldo tomu zrazu šéfuje, nejaké ďalšie problémy. Tieto špekulácie, drby idú už pomerne dlho zjavne sú založené aj na nejakej pravde. Samozrejme, médiá to vždycky asi trošku prikorenia, ale pravda tam nejaká bude. Že jednoducho tá kabína neťahá za jeden povraz. A aj keby sa nemali radi v osobnom živote, tak jednoducho na ihrisku musia ťahať spolu a to sa tiež nedeje. Vidíme, to je úplne, že halabala. No a ja som si dovolil tak vyťahnuť jednu vetu. Je to možno trochu vytrhnuté z kontextu, ale tiež vás to tak nechá trošku zamyslieť sa nad tým, že čo sa v tom Manchester United deje. Vyjadrenie Scotta McTominaya. V našom klube máme veľa problémov. Či už budem hovoriť o hráčoch, trénerskom týme, alebo kto vie čom inom. Toto vám povie hráč Manchester United. Áno. Problémy s hráčmi, v trénerskom týme dokonca, alebo kto vie čom inom. Čo je to kto vie čom inom? Podľa mňa je práve tá šatňa. Jednoducho, tí hráči sú tak dovadení, nesadli si po osobnostnej stránke, nedarí sa im, kidajú asi na seba celé zle. Brutálna úloha pre ten Hágom, ktorý bude musieť presvedčiť tú kabínu, ktorá tam ostane, že jednoducho majú na to, že na to majú kvalitu, alebo ich len proste presvedčiť, aby makali spolu na tom ihrisku a kto nebude ochotný, musí odísť. A to je opäť ten predošlý bod, zbaviť sa odpadu. Nielen odpadu, ktorý na to nemá, ktorý chce odísť, ale tiež odpadu, ktorý robí problémy. To sa jednoducho musí udiať. Štvrtý bod, nebáť sa. Urobiť zásadné rozhodnutie. Videli sme Rangnicka, ktorý neustále dáva hrať Harryho Maguirea, ktorý robil zjavne veľké množstvo chýb. On tam možno nemal vždy alternatívu, pretože povedzme si úprimne, akože alternatíva v podobe Bajho a Jonesa, to tiež nie je žiadna sláva, ale jednoducho neposadil toho Maguirea a podľa mňa to mal urobiť. A mohol to urobiť, nedokázal posadiť anglického reprezentanta a podľa Southgate najlepšieho stopera. Určite sú tam nejaké tlaky.
média, práve táto reprezentácia, cenovka, možno aj nejaké VG United tlačí na to, aby toho Maguirea tam dávali. Myslím si to. A jednoducho, ten Hag musí týmto tlakom VG odolať a nebáť sa urobiť zásadné rozhodnutie. Ja to možno trošku prestrelím, ale ak jednoducho Ronaldo nebude chcieť plniť to, čo mu ten Hag povie, nebude sa môcť báť toho nejako odstreliť Ronalda. Ja viem, je to úplne šialené, ja sa Ronalda vždycky zastávam. Áno, vždycky sa ho zastávam, cením ho, je to proste náš najlepší hráč, ale jednoducho len chcem zvýrazniť to, že ten Hag sa nebude môcť báť. Respektíve nemôže sa báť. Nemôže sa báť urobiť zásadné rozhodnutia a kľudne, ako vravím, aj odstreliť Cristiana Ronalda. To sú jednoducho fakty. Nikto nie je viac ako Manchester United a ja už odmietam nad niekým akože držať takú tú ochrannú deku. Nie, nikto nie je viac ako klub. Ak sa ti nepáči, dovidenia. No a piata vec, nastaviť hernú filozofiu. Niečo, čo vyznie akože podľa mňa v modernom futbale ako samozrejmosť, prakticky nedokázal skoro žiaden manažer od odchodu Sir Alexa Fergusona. Dať tomu týmu nejakú myšlienku. Proste pozrieš sa na ten tým a povieš, vieš čo hrajú. Máš tam nejaké automatizmy, vidíš tam nejaké akože pohyby tých hráčov, zmeny, áno, niečo. Herný štýl, ktorý som fakt v Manchester United nevidel veľmi, veľmi dlho. Možno keď sa vrátim do začiatku Oleho Gunnara Solskjaera, tak tam v úvode bolo vidno niečo. Áno, ale potom opäť mi to prišlo iba také, že spolieham sa na individualitu, spolieham sa na Cristiano Ronaldo, spolieham sa na Bruna a teda. Áno, ale chce to jasnú hernú tvár. Takú, akú mal Ajax v posledných rokoch pod Ten Hagom. Jednoducho, pozrie sa na nich a vieš ich prečítať, vieš, čo chcú hrať. Nemyslím, že vieš ich prečítať, že teraz každý sa na nich bude vegeť pripraviť, ale jednoducho mať tam nejaké veci a nie teraz, že ako vrátim sa spätne, ale ako bolo s Davidom Moyesom. Raz centrujeme, potom tiki-taka, potom nakopávame na Fellainiho. Nie. Dať tomu myšlienku, dať tomu čas a ísť si za svojím, veriť tomu, čo mi išlo doteraz v Ajaxe, tak snažiť sa to preniesť do Manchester United a urobiť všetko preto, aby to fungovalo. Všetko preto, aby to fungovalo. Takže Ten Hag, náročná úloha, za mňa najťažší job na svete. Skrz tlak, očakávania, hernú kvalitu, veľa hráčov odíde, veľa sa do toho zrejme napumpuje, no bude to mať Ten Hag veľmi náročné. Nezávidím mu takúto prácu, ale jednoducho treba s tým niečo robiť. Treba niečo robiť s Manchester United. Takže píšte, lajkujte, komentujte, nezabudnite 11 Team Sports, promokód Vilko, zľava na všetky produkty. A vidíme sa pri ďalších videách. Nazdar!